chcem oceniť, že ste v takomto hojnom počte sa rozhodli teda prísť pozrieť alebo vypočuť si našu diskusiu, ktorá je zameraná na služby vo verejnom záujme. S tým, že dovoľte, aby som sa vám predstavila. Volám sa Mária Milková. Som z úradu splnomocnenca vlády pre rozvoj občianskej spoločnosti. Na úrade pracujem už viac ako 10 rokov. A s týmito dámami, ktoré neskôr predstavím, som spolupracovala na téme, ktorej sa budeme teraz v tejto diskusii venovať. A cieľom toho dnešného nášho panelu bude predstaviť vám aktivity, ktoré sme v súvislosti s témou služby vo verejnom záujme robili v rámci národného projektu, ktorý vlastne sa volá Party, NP Party, alebo národný projekt Participácia, v skratke NP Party. Povieme si, aké najzaujímavejšie zistenia priniesla analýza poskytovania služieb verejnej správy a MNO, alebo mimovládnych neziskových organizácií, čo nové priniesie legislatívny zámer k službám vo verejnom záujme a čo všetko nájdete v príručke spolupráce medzi verejnou správou a mimovládnymi neziskovými organizáciami pri poskytovaní služieb vo verejnom záujme. No a na tejto téme sme teda spolupracovali my 4, ale zďaleka teda nie len my 4, pretože sme mali taký mini babský kolektív, kde sme teda zapájali aj kolegyne z akademického prostredia. A teda dnes na tejto diskusii sa zúčastňujú teda aj zo samosprávy pani Balážová, ktorá je prezidentkou Asociácie komunálnych ekonómov Slovenskej republiky s celoslovenskou pôsobnosťou, ktorá má skúsenosti z ekonómie v oblasti verejnej správy, ale aj z akademického prostredia. Ďakujeme veľmi pekne, sme radi, že sa nám ju podarilo teda dnes dostať medzi nás, pretože sme to logisticky museli zabezpečovať, ale teda pani Balážová. Veľmi som rada, že medzi nami aj Veronika Zahorian, s ktorou sme teda štartovali túto našu aktivitu a ktorá sa potom v určitom čase presunula do iných aktivít. Veľmi často to teda spomíname, že Veronika je teraz v tomto čase na materskej dovolenke, alebo teda rodičovskej dovolenke, ale teda tým, že bola neoddeliteľnou a neoceniteľnou súčasťou teda tejto našej skupiny, tak sme veľmi radi, že je medzi nami. Je to teda tiež analytička, ktorá sa venovala teda téme mimovládnych neziskových organizácií a ich zapájaniu pri poskytovaní služieb vo verejnom záujme. Veronika má bohaté skúsenosti aj s analytickou prácou v rámci štátnej správy, pôsobila v analytickej jednotke na ministerstve vnútra a tiež pôsobila aj v akademickom prostredí, ale aj v mimovládnom. Takže Veronika Zahorian. A po mojej ľavici sedí Lucia Švecová, ktorá je teda tiež analytičkou, ktorá sa v projekte venovala službám vo verejnom záujme, ako to my tak v skratke hovoríme. Má skúsenosti z projektového manažmentu v oblasti výskumu a inovácií a rovnako aj z neziskového prostredia, ktoré bolo zamerané na marginalizované rómske komunity. Takže Lucia Švecová. Takže toľko k dnešným diskutujúcim. Chcem ešte takú technickú možno poznámku, že budeme rozprávať nejakých 40 minút, budeme viesť teda túto komunikáciu a potom po tých 40 minútach bude priestor aj na vaše otázky. Takže budete mať možnosť potom sa teda v závere aj pýtať. No, na úvod by bolo možno dobre povedať, že prečo sme vlastne otvorili túto tému služby vo verejnom záujme. Jednak to bola nejaká požiadavka zo strany mimovládneho neziskového sektora, ktorá tu vyskakovala už niekoľko rokov.
A uvedomovali sme si, že aj verejný sektor, aj neziskový sektor sa v podstate majú rovnaký cieľ. Snažia sa o to isté, aby vytvorili čo najlepšie podmienky pre život občanov našej republiky. Každý z nich však využíva nejaké iné nástroje alebo iné procesy a verejná správa má jasne definované svoje činnosti, ktoré vyplývajú z kompetenčného zákona. A v podstate ten aparát verejnej správy, ako dobre vieme, je často taký skostnatelý alebo možno viac štrukturovaný a tým pádom sú aj tie procesy takto nastavené, ale mimovládne neziskové organizácie o mnoho častejšie vedia v tej lokalite alebo v komunite pôsobiť tak nejako adresnejšie, flexibilnejšie, vedia prinášať rôzne inovácie, vedia nejak poskytovať teda tie skúsenosti z toho terénu, rovnako vedia prinášať poznatky zo zahraničia a aplikovať ich v tom svojom prostredí, čím vedia teda byť efektívnejšie a zároveň aj kvalitnejšie, teda vedia poskytovať tieto služby vo verejnom záujme. Okrem teda tejto, poviem, spoločenskej objednávky, nám to vyplýva aj z takých našich strategických dokumentov, ktorými je úrad zaviazaný. Konkrétne sa jedná o úlohu z akčného plánu koncepcie rozvoja občianskej spoločnosti na Slovensku do roku 2030, kde sme teda mali zadefinovanú úlohu nejakým spôsobom nastaviť alebo priniesť nejaký návrh legislatívneho zámeru, ktorý bude riešiť teda tieto služby vo verejnom záujme. A my sme sa teda túto tému rozhodli vlastne nejakým spôsobom riešiť práve cez tento národný projekt. Takže v tejto téme teda budeme si hovoriť o tom, že čo sú to vlastne služby vo verejnom záujme, ako môžeme chápať tento pojem. A my teda v tom našom prostredí poznáme väčšinou výraz všeobecne prospešné služby alebo verejnoprospešné služby. A teraz by som sa rada opýtala teda Veronika teba, že aby si nám teda povedala, že v čom sa líšia všeobecné prospešné služby alebo verejnoprospešné služby od služieb vo verejnom záujme a či vôbec služby vo verejnom záujme máme nejako ukotvené v našej legislatíve. Ďakujem, Majka. Dobrý deň všetkým. V prvom rade som rada, že ste ma pozvali, že si môžem hodinku s vami oddychnúť. A teda k tvojej otázke. Ja by som možno začala s tým, že v tom verejnopolitickom diskurze poznáme veľa pojmov, ako si už naznačila. A nie sú to len tie, na ktoré si sama pýtala. Je ich viacero. My sme si napríklad hneď v tom prvom kroku v legislatívnej analýze vlastne robili takzvanú textovú analýzu a tam sme zisťovali, že aké pojmy sa vlastne najčastejšie používajú. A ono najčastejšie sa používajú naozaj verejné služby alebo služby vo verejnom záujme, ale nikde nie je reálne napísané, že čo sú. A už to už nie je ako keby taxatívne vymenované, takže oni sa síce spomínajú, ale ten rámec, ako s nimi ďalej pracovať, tam úplne nie je. A aj to taxatívne vymenovanie je len ako keby také občasné, že také ostrovčeky niekde sa objavia. No a čo sa týka tých verejnoprospešných, ako si hovorila ty, tak tie sa objavujú napríklad v sektorových oblastiach, ako je zamestnanosť, regionálny rozvoj, čiže tam ich poznáme odtiaľ. Napríklad si nespomenula vzájomne prospešné služby. Tie sa napríklad líšia od týchto ostatných, lebo tieto, ktoré sme doteraz ako keby spomínali, tak oni sú v podstate všetky o tom, že sa snažia zabezpečiť blaho občanov a teda mal by byť primárne za ne zodpovedný štát. A to pri zabezpečení, ale schválne nehovorím poskytovaní, pretože si na to môže potenciálne nájsť aj nejakú tretiu osobu,
trebárs tú mimovládnu organizáciu, môže to byť samozrejme aj firma a tak. Ale teda tie vzájomne prospešné, ktoré existujú a sú rozdielne, tak tie sú skôr o tom, že fungujú napríklad na báze členstva v nejakej organizácii, čiže skôr ako keby zabezpečujeme blaho pre tých členov. Ja neviem, napríklad môže to byť trebárs nejaká asociácia napríklad, alebo nejaký spolok, ktorý vlastne sa snaží tiež pracovať na nejakej téme, ale primárne poskytuje alebo pomáha určitej skupine ľuďom. Čiže tam už sa nehovorí ako keby možno o celej spoločnosti, ale ako keby viac o tej skupine. Nechcem príliš veľa hovoriť, ale teda tá pointa je naozaj taká, že zodpovedný je za ne primárne štát. A to vyplýva aj z tej ako keby ekonomickej danosti vlastne tých verejných statkov. Takže takto v stručnosti asi. Dobre, takže teda postupovali sme najprv tak, že sme si zmapovali teda to prostredie legislatívne a pochopili sme teda, že je tu teda tá nejednoznačnosť a že teda tie služby vo verejnom záujme vlastne vôbec nie sú nikde explicitne. Hej. Ja ešte možno dodám, že vlastne to, že neexistuje ten legislatívny rámec pre služby vo verejnom záujme, vlastne znamenalo to, napríklad vypuklejšie sme to zistili, alebo nie, že zistili, ale sa nás to tak dobehlo napríklad pri kríze pri Ukrajine, keď teda vypukol konflikt a zistili sme, že v podstate neexistujú ako keby stanovené nejaké procesné kroky, ako dostať napríklad tú podporu mimovládnym organizáciám nejakým, povedzme to tak, že legálnym spôsobom. Akože ona sa tam nejakým spôsobom na kolene potom dostala, ale ako keby nemáme úplne tú systémovo zavedenú. A nie len v tých ad hoc potrebách, ale aj pri službách, ktoré sú už osvedčené, ktoré sú zaužívané, takže sa to pláta ako keby inými nejakými nástrojmi a k tomu sa predpokladám potom dostane. Áno, samozrejme. Dobre, takže vlastne keď sme si zmapovali teda tú legislatívu, tak vlastne sme pripravili alebo urobili sme taký prvý nejaký výstup, ktorý vlastne sa venoval, alebo ktorý sa volal Analýza poskytovania služieb medzi verejnou správou a mimovládnymi neziskovými organizáciami, pretože už vnímame teda, že dlho sa používa v priestore alebo v spoločnosti taký narratív, že mimovládne neziskové organizácie často súplujú, nahrádzajú alebo teda súplujú štát v tých činnostiach, ktoré by štát vlastne mal z toho na základe svojich kompetencií robiť, ale teda ten štát to nevie, nestíha, nedokáže, tak vlastne to robia práve tieto mimovládne neziskové organizácie. No a keďže sme k tomuto, teda vnímame, že tento narratív tu je, ale nemáme k nemu žiadne dáta, v podstate sme ani nevedeli, ako k tomu prístupiť, tak sme vlastne najprv sme teda zanalýzovali to poskytovanie služieb vo verejnom záujme. A teda vypracovali sme teda taký ten prvý výstup, ktorý sme, myslím, že aj prezentovali, myslím, že minulého roku vo Vodárenskom múzeu v lete, kedy sme teda odštartovali aj vôbec takúto verejnú diskusiu k tejto téme. Takže otázka, Lucia, na teba. Predstav nám v krátkosti tento materiál a kto bol všetko do prípravy tohto materiálu zapojený. Ďakujem. Aha. Ďakujem, Majka, za slovo. Aha, dobre. My sme si na začiatku v podstate hľadali partnera, ktorý by nám pomohol vypracovať metodiku zberu dát a ktorý by nám pomohol aj so spracovaním získaných údajov a s analýzou, keďže sme boli menší tím a nevedeli sme pokryť úplne celú kapacitu a tú expertízu, ktorú nám ponúka aj akademický sektor. Verejne sme obstarali Ústav verejnej politiky, Fakulty sociálnych a ekonomických vied, ktorý nám pomohol s touto metodikou a my sme vlastne potom internými kapacitami zamestnankyň úradu zbierali dáta. Vypracovali sme 2 dotazníky, jeden dotazník pre verejnú správu a jeden pre mimovládne neziskové organizácie. Distribuovali sme ho všetkým mestám a vyšším územným celkom na Slovensku a dotazník pre MNO sme zaslali 2400 mimovládnym neziskovým organizáciám. V tomto dotazníku sme sa zamerali hlavne na mapovanie poskytovania služieb a zdrojov, aké využívajú pri zabezpečovaní týchto služieb. A
na motiváciu alebo problémy spolupráce sme využívali fokusové skupiny pre mimovládne neziskové organizácie, ktorých sme zorganizovali spolu v 14 krajských mestách, v Žiline, v Bystrici, v Prešove, v Košiciach a v Bratislave. Plus sme ich doplnili o okrúhle stoly pre samosprávu a pre štát, ktoré nám poskytli množstvo teda poznatkov a informácií, aké sú teda problémy, aký ten stav je. A na základe spolupráce aj s Ústavom verejnej politiky bola vypracovaná analýza, ktorá bola na viac ako 100 stranách, ktorá nám poskytla rôzne dáta. Samozrejme, nebudeme tu teraz hovoriť úplne v celej komplexnosti, ale možno, Veronika, otázka na teba. Čo boli také tie najhlavnejšie zistenia z tejto analýzy? Čo nás prekvapilo, alebo čo sa potvrdilo? Ja to skúsim naozaj veľmi stručne zhrnúť. V podstate to podozrenie, ktoré sme mali, že mimovládny sektor často supluje vlastne štát pri poskytovaní služieb, tak sa nám samozrejme potvrdilo. Čiže častokrát nemajú vlastne finančne kryté služby, ktoré zabezpečujú. Potom sme zistili, že existujú dokonca aj také ako keby biele miesta, čiže sú to buď lokality alebo služby, ktoré nie sú vôbec zabezpečené ani mimovládnym sektorom a ani verejnou správou, hoci by mali byť, pretože v kompetenciách tam niekde sú. Nie sú už pretavené do praxe. Častokrát napríklad alebo takto, čo sa týka financovania, lebo my sme sa dosť zameriavali na to financovanie, tak sme zistili, že najviac sa teda využívajú granty, čo tiež nie je až také prekvapivé, ale ten problém, ktorý je s tým spojený, je, že to nie je dobrý nástroj, hlavne v prípade, keď chcete zabezpečiť kontinuitu pri poskytovaní služieb. Už viete, že tá služba vám funguje a vy si nemôžete dovoliť fungovať tak nejak vlnovkovito, že striehnúť, kedy kto aký grant alebo výzvu vlastne vypíše, aby ste vedeli zareagovať. Takže to financovanie, hlavne služieb, lebo samozrejme sú aj činnosti, ktoré nie sú služby, sú možno jednorázového charakteru alebo ide o nejaké testovanie inovácií, tak tam to zmysel má, ale veľakrát teda sa naozaj financujú veci cez granty, ktoré by sa nemali. A je to aj obrovská administratívna náročnosť, funguje to na refundáciách, to všetko je nevyhovujúce a potom jednoducho tie organizácie častokrát musia buď prepustiť ľudí, alebo proste, no a tým pádom stratia know-how a tak ďalej, a tak ďalej. No skrátka, granty zďaleka nie sú vhodné na všetko. Čo sa týka normatívov, tie existujú. Percentuálne sú už teraz, nepamätám, bolo to také menšie percento, neviem teraz z hlavy povedať, koľko to bolo, ale tak ani tam to nie je úplne dokonalé, tam sa stretávame s tým, že tie organizácie, ktoré sú financované cez normatívy, si zase nevedia ako keby odložiť na rozvoj. Čiže tam sa otvára otázka nejakej inštitucionálnej podpory a ako ju vyriešiť do budúcnosti. No a potom napríklad verejné obstarávanie, ktoré sa častokrát používa v zahraničí, využívajú ho vlastne aj mimovládky, tak u nás využívajú úplne v minimálnej miere a to môže byť samozrejme aj z objektívnych dôvodov, lebo asi všetci vieme, že to nie je také jednoduché u nás s tým verejným obstarávaním a častokrát vlastne ani obce do ňoho vlastne nejdú, takže tie mimovládky, aj tie, ktoré by sa možno prihlásili, tak sa nemajú kam prihlásiť, lebo nie je to úplne preferovaný nástroj. Ale chcem zdôrazniť, že naozaj v zahraničí sa častokrát odporúča práve tento spôsob a ako keby fungovať normálne na báze objednávok. Takže do budúcna znova ako keby je otvorená téma takého toho akože spoločenského verejného obstarávania, zeleného verejného obstarávania, ako obstarávať jednoduchším spôsobom, ktorý bude viac motivujúci a vlastne prospešný. Čiže takto. A ešte, ak veľa hovorím, kľudne ma zastav, ale v podstate, čo nám vyplynulo, že ten ideálny model, ktorý by mimovládky možno ocenili, je hlavne taký, aby bol vlastne predvídateľný. Že tá predvídateľnosť, to je to kľúčové slovo, aby vedeli lepšie fungovať. A to nie len čo sa týka financií, ale napríklad aj plánovania, ako keby spoluurčovania priorít. A nie je pre nich napríklad kľúčové len to, aby dostali ako keby viacej peniazy od štátu, ale oni tiež vidia tú neefektívnosť. Čiže veľakrát by možno preferovali, že radšej ako keby zoptimalizovať ten spôsob, akým štát zabezpečuje služby, využívať adekvátne nástroje, možno širšie, ako sú len dotácie, lebo to je to, čo ich prvýkrát napadne, alebo hneď napadne svojku, že takto to rozdeli. Takže skôr taká optimalizácia, ako len ako keby zväčšovanie toho budžetu. Takže
skratke už končím. Ďakujem. Takže Veronika popísala teda niekoľko teda týchto zistení a teda, že čo funguje, respektíve nefunguje, alebo čo by mohlo nejako ešte možno lepšie fungovať. Pani Balažová, vás sa opýtam teda tým, že ste aj pôsobili teda v tej samospráve. Ako vy teda vnímate alebo hodnotíte tieto zistenia z pozície jednak teda ekonómky, ale aj človeka, ktorý teda pôsobil v tej samospráve a ktorý možno často bol práve tým, ktorý nejaký typ služby možno práve potreboval si nejako zabezpečiť. Hej? Takže možno váš pohľad. Ďakujem. Musím povedať na úvod, že so zisteniami, závermi, ale aj odporúčaniami tejto predmetnej analýzy nemôžem nič iné len súhlasiť. Podobné poznatky som získala ja zo svojej činnosti, či už ako dlhoročnej poslanky nemeckého zastupiteľstva, alebo aj viceprimátorky, takisto z vlastných vedecko-výskumných aktivít a činností a na tej ďalšej strane aj ako predstaviteľky mimovládnej organizácie. Môžem konštatovať jednoznačne, aby som dlho nerozprávala, že chýbajú dlhodobejšie strategické partnerstvá medzi verejnou správou a mimovládnymi organizáciami, ktoré by boli zamerané najmä na spolutvorbu verejných politík, či už na úrovni vyššej, strednej, alebo tej, ktorú ja najviac poznám, a to je tá miestna samospráva. A takisto chýbajú procesy, ktoré by zabezpečovali spoluposkytovanie týchto služieb vo verejnom záujme. A tým pádom, že nefunguje tá interakcia v strategickej rovine, tak ani neexistujú viac menej dlhoročné finančné, alebo viacročné, nemusia byť dlhoročné, ale viacročné finančné mechanizmy. Chýba stabilita a kontinuita. Na tej miestnej úrovni viete, že príde po voľbách nová garnitúra, prehodnotí túto situáciu, alebo pri úplne prvých náznakoch krízy, čo sa stane? Miestna samospráva poskytuje vlastne veľmi významný zdroj financovania mimovládnym organizáciám prostredníctvom dotácií. A tieto pri prvých náznakoch krízy sú prvé na odstrel. To znamená, znížia sa, obmedzia sa. Takisto pri rozpočtovom provizóriu nie je možné poskytovať tieto dotácie. A vtedy, keď je v spoločnosti neistota, tak aj to provizórium tu je. Takže preto tá stabilita, kontinuita tu neexistuje vo vzťahu medzi verejnou správou vlastne, alebo zložkami verejnej správy a mimovládnym sektorom. Musím povedať aj to, hoci nie som na to hrdá, že často ten vzťah verejnej správy a mimovládnych organizácií práve z pozícií toho spôsobu financovania je akýsi vrchnostenský. Nie je partnerský. Nemá partnerský charakter. Ide skôr o vzťah poskytovateľa a poberateľa, nie vzťahu partnerského. Preto je potrebná, okrem samozrejme tých vecí, čo sa týka systémového celého procesu, tak je potrebná zmena financovania služieb vo verejnom záujme z verejných rozpočtov. A takisto je potrebné sa zamerať aj na iné schémy viacročného financovania, tak aby bola podporená aj inštitucionálna báza alebo rozvoj teda toho tretieho sektora, napríklad aj zavedením paušálnych výdavkov, čo je veľmi dôležité. A tak, aby vlastne tá situácia nebola len jednoročnou záležitosťou, povedzme, na úrovni tej miestnej samosprávy. Je to jednoznačná spoločenská potreba. Dobre, ďakujem. Teda popísali sme teda tie
jednotlivé pohľady, ako sa na to teda pozerá aj tá samospráva, ako to asi v reáli funguje. Zďaleka nemáme možnosť teda zhutniť túto analýzu do tohto rozhovoru, ale možno by sme si mohli upriamiť pozornosť na to, že aké sme z tohoto teda zisťovania nášho, z toho analytického pohľadu, aké sme vlastne vyvodili z tohoto odporúčania. Lucia, toto je otázka na teba, aby si nám v krátkosti teda povedala, že ako sme sa s týmito dátami a s týmto poznaním vysporiadali a teda čo sme odporúčili ďalej? Aby to neboli len teda naše odporúčania, preto sme si vybrali aj partnera z akademického prostredia, aby nám doplnil možno iný pohľad, aby sme sa na to nepozerali iba jednostranne. Odporúčania šťastie už boli spomenuté pani Balažovou, že je potrebná vyššie zapojenie a participácia pri tvorbe verejnej politiky, aj pri ich implementácii. Taktiež aj vyriešiť problém viacročného financovania a inštitucionálnej podpory. Takisto, ako Veronika spomínala, verejné obstarávanie je jedným z riešení a veľmi málo sa využíva, predovšetkým možno prostredníctvom kritérií, kde nejde len o cenu, ale pomer ceny kvality. Keby verejní obstarávateľia boli lepšie vyškolení, vzdelaní, tak ich personálna kapacita bola posilnená. Možno by toto verejné obstarávanie častejšie bolo využívané. Ďalším odporúčaním je meranie interných a externých nákladov, benchmarkov, že koľko vlastne tá služba stojí a aby si vedela samospráva vyhodnotiť, že či sa jej oplatí ju zabezpečovať interne, alebo si na túto službu najať, alebo teda na zabezpečenie tejto služby využívať iný subjekt, či mimovládnu neziskovú organizáciu, alebo inú právnu formu. Ďalším odporúčaním bolo vytvorenie manuálu alebo príručky pre verejnú správu, ako má spolupracovať s neziskovými organizáciami a v neposlednom rade aj legislatívna zmena, ktorá by lepšie definovala služby vo verejnom záujme, aj mechanizmy a podmienky ich poskytovania. Ďakujem. Lucia, teda spomínala si, že jedným z odporúčaní tejto analýzy bolo pripraviť aj návrh nejakej legislatívy, ktorá teda jasnejšie nastaví teda tie podmienky poskytovania a financovania týchto služieb. Tak v tejto súvislosti treba povedať, že teda pustili sme sa aj do tejto práce a teda druhým takým výstupom našim bol návrh legislatívneho zámeru, ku ktorému sme si zriadili vlastne aj taký expertný panel, kde sme teda prizvali ďalších aktérov, takže skús nám povedať, čo bolo vlastne úlohou, ako bol ten expertný panel realizovaný, čo bolo jeho cieľom a čo sa vlastne podarilo dosiahnuť. Takže aj expertný panel sme realizovali participatívne ako všetko ostatné, čo robíme na našom úrade. Vytvorili sme priestor pre viac ako 20 expertov z oblasti zástupcov samosprávy, vyšších územných celkov, z rezortov rôznych vybraných, ministerstvo financií napríklad, ministerstvo školstva, ministerstvo práce. Taktiež tam boli účastní zástupcovia mimovládnych neziskových organizácií, zástupcovia akademickej obce, odborníci z oblasti práva, legislatívy, odborníci z ekonómie. Stretávali sme sa začiatkom tohto roka, od januára do mája, mali sme 5 stretnutí, kde sme si preberali všetky rôzne oblasti, či už sú to pojmy, finančné mechanizmy, definovanie služieb, definovanie subjektov a na konci tohto expertného panelu sme sa dopracovali k návrhu legislatívneho zámeru, ktorý neskôr sme prejednávali a sa prejednáva teda aj s ostatnými rezortmi, či je pre nich schodný a či je v poriadku. V podstate v tomto legislatívnom zámere sme chceli vychytať všetky možno nedostatky a problémy, ktoré majú doterajšie finančné mechanizmy. Nie je to, že plošné riešenie na všetky služby, ale také, ktoré doterajšie finančné mechanizmy možno nezachytávajú alebo nevedia ich efektívne pokryť, tak tento zámer má vyriešiť aj tieto problémy.
Pani Balažová, vy ste boli súčasťou tohoto expertného panelu a ako spomínala Lucia, teda sme tam mali zapojených viacero aktérov, takže zase by nás zaujímal práve ten váš pohľad, teda z tej vašej strany, ako teda ten expertný panel fungoval a či ste teda boli spokojná s tým, čo nám priniesol. Jasné, bolo mi veľkou cťou pracovať v tomto expertnom paneli. Celkovo tých 5 stretnutí hodnotím výrazne pozitívne. Samotné to širokospektrálne zostavenie panelu z expertov z verejnej správy, kde boli zastúpení z ústredných orgánov štátu, ich zložiek, takisto tam bola vúcka zastúpená, mestá boli zastúpené, akademický sektor aj mimovládne organizácie. Takže tento fakt toho naozaj rôznorodého zostavenia expertného panelu umožnil na moju veľkú radosť vidieť túto problematiku a vnímať problematiku služieb vo verejnom záujme v takých širších dimenziách. Stretnutia boli naozaj vždy veľmi konštruktívne, vyznačovali sa takým aktívnym prístupom zúčastnených ku záverom, a riešeniam bola vôľa naozaj jednoznačne nájsť východiská, ktoré nie vždy vyzerali na prvý pohľad, že vôbec sú možné. Takže našli sme východiská a takisto sme, dúfam, dopomohli k relevantnému vymedzeniu pojmov, princípov aj mechanizmov, ktoré bolo treba nejak zabezpečiť. A k takému hodnoteniu musím povedať veľmi účinne, takého pozitívneho mojho hodnotenia, prispel vlastne celková manažerská podpora, ktorú sme dostali, zodpovedná efektívne riadenie procesov zo strany vás, organizátorov. Čo sa týka celkovo definovania pojmov služby vo verejnom záujme, tu už odznelo, že v praxi vedeckej odbornej literatúre je viacej týchto pomenovaní. Bohužiaľ, spôsobuje to, alebo vyvoláva to určitú neistotu v ich používaní, či už vo vedeckej literatúre a odbornej, ale vôbec aj pri pomenovaní v bežnej praxi. Takisto ide aj o nejednoznačné vymedzenie týchto pojmov, čo tiež nie je celkom dobré. Doteraz je potrebné povedať aj to, že neexistuje taká legislatíva, ktorá by vo všeobecnosti definovala pojem verejný záujem. On je definovaný, ale veľmi špecificky v tých niektorých špecifických zákonoch a s týmto je potrebné, aby sa legislatíva vysporiadala, lebo sa nepohneme ďalej jednoducho. A na základe hodnotenia súčasného portfólia finančných nástrojov používaných pre financovanie služieb poskytovaných vlastne mimovládnym sektorom, už som konštatovala, že existuje mnoho nedostatkov, ktoré je treba odstrániť, ako som spomínala, tú nestabilitu, menšiu variabilitu a flexibilitu nástrojov, vyššiu administratívnu alebo vysokú administratívnu záťaž bez výraznejších známok vlastne partnerského prístupu. Preto verejná správa v záujme podpory a rozvoja komunity a budovania občianskej spoločnosti aj prostredníctvom zapájania mimovládneho sektora na poskytovanie služieb musí sa s týmto naozaj vysporiadať a v rámci zmeny musí zefektívniť celý tento proces financovania. Ďakujem. Lucia v predchádzajúcej, alebo ešte teda predtým, keď hovorila o tých odporúčaniach, ktoré vzýšli teda z tej analýzy, hovorila teda, že bolo potrebné, alebo jedným z odporúčaní bolo pripraviť ten legislatívny nejaký návrh, ale ďalším takým odporúčaním, ktoré si spomínala, alebo ktoré si spomenula, bolo, že teda by
bolo dobré, aby existovala nejaká príručka spolupráce medzi verejnou správou a mimovládnymi neziskovými organizáciami pri poskytovaní týchto služieb. Jednoducho, aby verejná správa vedela, ako má spolupracovať, ale rovnako aj mimovládne neziskové organizácie. Takže vlastne pustili sme sa aj do tejto úlohy a pripravili sme teda príručku, čo je v podstate aj nesie názov tohto nášho panelu a dovolím si požiadať aj kolegu, aby nám ju takto aj nejako vizuálne znázornil a tým pádom, keďže sme ju už aj dokončili, aj vizuálne spracovali, aby sme ju aj takto virtuálne možno pokrstili, pretože prvýkrát je vlastne jej vizuál znázornený práve na tomto podujatí, takže možno keď sme mali nejaké šampanské alebo niečo, tak by sme to tu aj možno ofrkali, aby sme ju teda šťastne vyslali do sveta. Ale teda Veronika, skús nám povedať, prosím ťa, že čo bolo cieľom tohoto dokumentu a kto všetko vlastne pracoval na tejto príručke? No, ja nadviažem na to, čo povedala pani Balážová, že by sme asi stáli, keby sme čakali len na zmenu legislatívy, tak my sme si povedali, že je to síce dôležité, ale nie všetko je len o legislatíve a na to, aby sme podporili to partnerstvo, tak poskytneme príručku, kde pomôžeme ako samospráve, tak aj tej štátnej správe, akým spôsobom spolupracovať, prípadne aké finančné mechanizmy sa dajú využívať. Takže chceli sme urobiť ako keby osvetu a akože ono nám to vyplynulo same z tých stretnutí vlastne, jednak s mimovládkami, ale najmä s tou verejnou správou, kde my sme boli veľakrát, by som povedala, až taký prekvapení, že vlastne tá spolupráca akože by možno aj bola, že tá vôľa tam je, aj je tam silné uvedomenie, akú pridanú hodnotu má spolupráca s mimovládnym sektorom, ale častokrát tí reprezentanti tej verejnej správy, štátnej správy, samosprávy nevedia, aké nástroje sú k dispozícii. Takže naozaj tie granty sú tak z prvej ich nápadne, že tak poďme rozdať nejakým spôsobom peňažky. Častokrát sa vyrábajú aj možno také kritéria, ktoré nie sú úplne ideálne. Akože nie vzlom, ale proste je to najjednoduchší, najrýchlejší spôsob, ale už sme si povedali, že možno nie najvhodnejší. Takže vlastne táto príručka sa zameriava na to, ako v rámci daného status quo, aký tu máme, ako sa už teraz dá nejakým spôsobom postupovať. Takže snažili sme sa trošku otvoriť hlavy, najmä teda tej verejnej správe a ja dúfam, verím, že tú príručku zhltnú a že im pomôže nejakým spôsobom ako keby naštartovať práve tieto procesy nového partnerstva. A je to aj preto, lebo to zase Ľudská spomenula, že to poskytovanie verejných služieb je dominantne zabezpečované napríklad verejnou správou, že veľmi málo sa akože reálne využívajú iné spôsoby. Takže aby sme túto dominanciu trošku tak oddominovali. Áno, a hlavne my sme sa s týmto stretávali, aj keď sme robili teda ten prvotný výskum tých dát a robili sme fokusové skupiny, kde sme sa teda tých účastníkov fokusových skupín pýtali na to, že čo funguje alebo nefunguje pri tej spolupráci. Hej? Že aj mimovládne neziskové organizácie nám vlastne signalizovali, že vlastne čo je dobré, alebo kde majú dobré skúsenosti a čo nie je dobré a vlastne aj v tej príručke sme vlastne na toto nejakým spôsobom chceli reflektovať, respektíve možno aj poukázať teda. Takže pokojne doplň, Veronika, ak... Sedí, čo hovoríš, a teda tá druhá časť otázky, na ktorú som vlastne neodpovedala, že kto teda bol zúčastnený, tak tam už aj máte naznačené tie mená, tak vlastne Univerzita Mateja Bela a teda dievčatá akademičky vlastne z tejto univerzity plus pokiaľ bola nejaká kapitola špecifická, napríklad to verejné obstarávanie, tak samozrejme sme oslovili aj expertov, ktorí nám poskytli nejaké rozumy a tak ďalej. A potom sme mali skvelú recenzentku tuto po mojej pravej ruke, pani Balážovu, takže
Áno, pani Balažová bola jednou z recenzentiek, ale teda naozaj, že tento materiál sme nie len, že teda sme ho pripravovali v rámci našich aj vlastných kapacít, alebo teda v spolupráci s Univerzitou Mateja Bela, ale dali sme ju potom ešte ako keby pripomienkovať, alebo dali na taký test zrozumiteľnosti, ak by som to tak mohla povedať, aj do teda takého vonkajšieho prostredia, aby sme si boli isté, že teda aj verejná správa porozumie teda tomu, čo tá príručka hovorí a rovnako aj mimovládne neziskové organizácie. Takže našim cieľom nebolo iba teda pripraviť nejaký materiál, ale teda veľmi nám záležalo na tom, aby bol ten materiál alebo tá príručka zrozumiteľná a použiteľná či pre jednu alebo druhú stranu. Veronika, chceš reagovať? Ja ťa nepreruším, kľudne pokračuj. Ale ja som len chcela povedať, že ona je v nejakom štádiu, samozrejme končil projekt, takže museli sme si aj švihnúť s jej spracovaním, ale ja si myslím, že to treba vnímať tak, že je to verzia 1 a v prípade napríklad, aj keď dostaneme možno ďalší feedback aj z mimovládneho sektora alebo aj toho verejného, tak my veľmi radi budeme updateovať vlastne na požiadavky, vlastne, ktoré ešte prídu. Takže dostane prívlastok živý dokument, ktorý v priebehu teda môže byť doplňaný. Lucia, prosím ťa, predstav nám ty, teda, aby sme nadobudli nejaké konkrétne vedomie o tom, že čo vlastne je tá príručka, o čom hovorí a čo je takým nejakým jej hlavným cieľom alebo obsahom, aby sme mali teda konkrétnu predstavu. Ako už bolo spomenuté, z obidvoch strán, teda často to bolo častejšie asi z tej verejnej správy, sme počúvali, že budeme používať hocičo iné ako dotácia, dotačné schémy, ale povedzte nám čo, lebo my nevieme. Alebo nevedia, vedia, že asi aké možnosti sú, ale nevedia si predstaviť, ako by to mohlo fungovať. Čiže prvotným cieľom bolo predstaviť, aké sú v slovenských podmienkach možné všetky finančné a nefinančné mechanizmy spolupráce. Ale začali sme príručku takou kapitolou, kde sme vlastne popísali pre nás možno také, že jednoduchú časť, čo sú mimovládne neziskové organizácie. Teraz možno v tejto dobe oveľa aktuálnejšiu, že sú to vlastne, aké právne formy sú mimovládne neziskové organizácie, čo je ich cieľom, že ich cieľom je naplňať všeobecne prospešný účel, že sú neziskové, čiže aj keď nejaký zisk vyprodukujú, musia ho vrátiť naspäť do chodu svojej organizácie, investovať na svoj rozvoj, nie na svoj nejaký prospech osobný. A aké sú špecifika mimovládnych neziskových organizácií, pretože máme ich registrovaných takmer 70 000. Je rozdiel, či mimovládka funguje rok, 5 alebo 10, či má svojich zamestnancov, či funguje iba na báze dobrovoľníkov. Že je to také možno vzdelávanie aj širšej verejnosti alebo verejnej správy, že nie sú to možno nejaké zlé mimovládky, že sú to naozaj ľudia, ktorí ide o dobro komunity a tak ďalej. Túto kapitolu vlastne nadväzujeme ďalšou, ktorá sa týka ideálnej spolupráce, ako to bolo spomenuté, je to strategické partnerstvo, ktoré na Slovensku až tak často nie je využívané. Prináša množstvo benefitov, inšpiráciou nám je Estónsko, ktoré ho využíva veľmi často, predovšetkým pri spolupráci verejnej štátu, verejnej správy a strešných organizácií, či už pri mapovaní problémov, pri tvorbe strategických dokumentov, ale aj pri implementácii týchto stratégií. Pár lastovičiek máme na Slovensku, napríklad Prešovský samosprávny kraj pri tvorbe stratégie pre prácu s mládežou vytvoril memorandum o spolupráci a partnerstve s Radou mládeže Prešovského kraja, ktorá zastupuje viacero mládežnických organizácií a vytvorili stratégiu a spolupracujú aj pri jej implementácii. Že vlastne, ako som teraz uviedla, všetky mechanizmy alebo všetky možnosti, ktoré sú uvedené v príručke, sú poprepájané s príkladmi aj zo zahraničia, ale predovšetkým zo Slovenska sme chceli dať, že je to možné zrealizovať, možno o tom nevieme, lebo si to robí možno nejaká obec alebo mesto, ale je dobré na to poukázať a inšpirovať sa. Všetky tieto príklady, ktoré tam sú,
sú doplnené linkami alebo odkazmi, kde nájdete oveľa viacej informácií, pretože je toho strašne veľa, čo sme chceli v tej príručke povedať, ale nechceli sme byť veľmi nezáživní, veľmi tak zabíjať priestor, tak v podstate sme snažili sa takou zrozumiteľnou formou poukázať na to, čo je k dispozícii, s tým, že keď bude záujem, ľudia si to vedia nájsť. Čiže príručka je aj aktuálne je iba v online verzii, v digitálnej, ale plánuje byť aj vytlačená, ale myslíme si, že vlastne v takejto verzii sa dostane k širšiemu plénu. Ďalej sme sa venovali vlastne finančným a nefinančným mechanizmom. Väčšinou popísané sú tam také, ktoré sa bežne využívajú najčastejšie ako dotácie, kde je ten najväčší problém jednoročné financovanie a nenárokovateľnosť. Ale zase máme príklady aj na Slovensku, že dotačné schémy v rámci niektorých ministerstiev sú využívané aj na viac ako jednoročné obdobie, napríklad ministerstvo školstva alebo ministerstvo zahraničných vecí. Taktiež verejné obstarávanie, ktoré je takým strašiakom. Každý, keď počuje verejné obstarávanie, tak radšej prehodí na inú tému. Ale napríklad ministerstvo školstva v oblasti celoživotného vzdelávania dospelých, keďže oni nemajú dotačnú schému, tak si museli pomôcť nejakým iným spôsobom a oni práve, že využívajú už dlhé roky verejné obstarávanie a nevidia v ňom žiaden problém a funguje im to, čiže dá sa, ale teda treba nájsť, cesta je, ale treba nájsť tú vôľu, že vymenúvame množstvo takých tých mechanizmov, ktoré všetci poznáme, ktoré sú bežné, alebo možno aj také, ktoré sa menej často využívajú, po prípade ich poznáme skôr zo súkromných zdrojov, ako napríklad crowdfunding, ktorý poznáme ako kvázi verejnú zbierku pri zmobilizovaní ľudí, ktorí chcú podporiť nejakú aktivitu alebo nejakú činnosť. Avšak napríklad obec Hviezdoslavov sa rozhodlo využiť tento mechanizmus pri financovaní niektorých služieb, keďže oni majú problém že pribúda im veľmi veľa obyvateľov, ktorí sa sťahujú do tejto obce, nemajú tam trvalý pobyt, čiže nemajú z nich kvázi žiaden príjem, ale tí ľudia tam chcú komunitne žiť, tak sa rozhodli, že môžu podporovať rôzne služby prostredníctvom svojich darov a oni sami si určia aj na aké služby to pôjde, či to bude kultúra, či to bude vzdelávanie alebo sociálne služby. Čiže dá sa aj takýmto spôsobom. Taktiež aj spomínaná inštitucionálna podpora, ktorá väčšinou nie je obsiahnutá vo veľa prípadoch, teda hlavne v nejakých dotačných schémach a podobne. Mesto Žilina má samostatnú dotačnú schému pre rozvoj mimovládnych neziskových organizácií, teda pôsobiacich na území mesta, ktorí majú pozitívny dopad na obyvateľov, prostredie a komunitu. Podobne ako je to pri paušálnych výdavkoch pri národných projektoch, čiže dostanú nejaký obnos financií a ten donor nekontroluje na konkrétne, čo to využívajú, čiže nie je to viazané na nejaký výkon služby, ale teda na to, čo organizácia potrebuje, alebo nevie si vykryť z iných zdrojov, využíva práve takýto grant. Čiže pozývam vás pozrieť si túto príručku, určite bude pre vás inšpirujúca, verím teda. Nájdete v nej niečo, čo poznáte, ale verím, že aj veľa nových vecí, ktoré budú nápomocné. Taktiež sme v nej spomínali aj nefinančnú formu spolupráce, aby to nevyzeralo tak, že aby sme spolupracovali, potrebujeme veľa peňazí. Čiže určite mimovládnym neziskovým organizáciám pomôže, keď bude im poskytnutý zvýhodnený nájom, poprípade nejaké priestory, ktoré tá verejná správa nepotrebuje, poprípade pomôže s nejakými podujatiami, so sieťovaním, alebo budú teda zapojení do tvorby strategických dokumentov alebo verejných politík. Dobre, áno, ďakujem. Pani Balážová, spomínali sme, alebo teda Veronika na vás prezradila, že vy ste boli teda aj recenzentkou tejto príručky, ale teda zaujíma ma váš pohľad jednak ako teda tej recenzentky, ale
stále to teda premietame na tú úroveň tej verejnej správy alebo samosprávy, že ako teda vnímate vy tú príručku, v čom si myslíte, že vám teda môže byť nápomocná, alebo v čom sú teda tie jej prínosy? Dobre, ja už stručne, lebo som si všimla, že čas beží. Tak príručka má veľmi príťažlivú grafiku a musím povedať, že poskytuje naozaj dôležité informácie, ale aj rôzne metodiky a procesné mapy, praktické príklady nielen z domáceho, ale aj zahraničného prostredia, ktoré teda dokresľujú možnosti, ktoré sú pred nami a týkajú sa vlastne spolupráce. Takisto sú tam výborné odporúčania. Ja som len presvedčená, že táto jedinečná príručka naplní svoj účel a tým je vlastne zlepšenie tej spolupráce a tvorba partnerstiev a udržateľnosť tých partnerstiev medzi verejným a súkromným sektorom a že teda pomôže v procese posilňovania rozvoja spolupráce tohto partnerstva. Ja vám prezradím niečo, čo som veľmi tu neprezrádzala nikomu, ale ja som štatutárom 27 rokov profesnej asociácie na Slovensku a keď sme riešili financovanie pri založení, tak sme vymysleli takú zmluvu s mestom, kde sme na jednej strane definovali, čo by tá asociácia vedela poskytnúť a na druhej strane, čo by sme my od mesta potrebovali, aby táto profesijná asociácia mohla fungovať, pretože sme zistili, že chodili sme na školenia a predstavte si, vždy sme vedeli viac ako tí lektori. Takže vždycky došlo k tomu, že lektori sa od nás naučili a my sme sa nič, aj sme zaplatili. Tak sme si povedali, urobíme profesnú asociáciu. A rozmýšľali sme, ako tú udržateľnosť tej, nechceli sme ísť do komerčných aktivít, jasné, sme boli mimo vládka. A toto sa udialo a funguje to dodnes, tie zmluvy s mestami a odtiaľ členské, teda príspevky členov. A ja som na to prišla, keď som oponovala túto príručku, že vlastne veď my to partnerstvo máme, my to robíme so 100 mestami tejto Slovenskej republiky, my mimovládka, udržujeme partnerské vzťahy. Z 27 rokov sa nestalo, aby jedna mimovládna organizácia, aby jedno mesto odstúpilo od zmluvy. Boli spiace, že bol čas, keď nebol nikto členom a nastúpili, splnili si podľa zmluvy povinnosti a ideme ďalej. No tak, také perfektné zistenie, že naozaj som už dosť ostrielaná, stará na to, aby som mnohé veci už chápala, ale som toto pochopila až, keď som si túto príručku prečítala, že vlastne, veď toto my takto robíme. Takže určite to pomôže, verte mi. A je potrebné naozaj dobre distribuovať, aby sa to dostalo k tým, ktorí dokážu ovplyvňovať veci aj touto cestou. Ďakujem za možnosť s vami v tejto oblasti spolupracovať. Aj my ďakujeme, pani Balažová. A ja teda teraz naplním ten svoj sľub zo začiatku, ktorý som vám dala, že teda vytvoríme priestor aj na vaše otázky. Takže poprosím vás, kto by chcel položiť diskutujúcim otázku, tak poprosím, dajte nejaké teda znamenie. Prihláste sa. Áno, nech sa páči, pani Trubiniová. Aj som vás už predstavila, ospravedlňujem sa. Ďakujem pekne, ste ušetrili čas. No, je to taká, neviem, či otázka, alebo teda možno sci-fi skôr, ale mňa by celkom zaujímalo, že či vidíte nejaký priestor na to, lebo to, čo ste tu prezentovali, tie závery, ako my za mimovládky vnímame už dlhé roky, že sú to vlastne veľmi logické a prirodzené závery. A teda, či vnímate nejaký priestor pre uplatňovanie aspoň niektorých tých záverov, treba z príručky na tej druhej strane, hej. A to ešte ani nechcem hovoriť o súčasnej ako politickej situácii, ale treba, či doteraz boli aspoň nejaké možno aktivity alebo kroky k tomu podniknuté, aby teda aj a verejná správa pochopila a konečne začala trošku systémovo venovať pozornosť tejto veci.
Chce niektorá z vás reagovať? Nech sa páči. Ja len jednou vetou, že už tým, že o tom hovoríme, tým, že budeme distribuovať veci zodpovedným, lebo táto príručka je naozaj prioritne určená pre verejný sektor. Nie pre mimovládny, ale aj pre, samozrejme, ale prioritne by to malo ísť tak, že naozaj to dostanú tie ústredné orgány štátnej správy, vúcky, obce, mesta. A samozrejme musíme o tom veľa hovoriť. Lebo už v podstate, tak ako som povedala, niektoré veci sa dejú, len ešte nie sú možno aj pomenované celkom. Takže to si myslím. Veronika, chceš reagovať? Mne napadá vlastne to, že sú tam dve roviny, že jedna je tá politická a druhá je ako keby tá administratívna, úradnícka a v podstate my sme skoro celý čas pracovali práve ako keby s tými manažermi v tej verejnej správe a aj oni sú tí, čo do veľkej miery vlastne pomáhajú politikom pretaviť tie ich návrhy, nech už sú akúkoľvek, keby do tej praxe. Takže keď budeme mať otvorené oči aj na tej úradníckej úrovni, ako keby, tak si myslím, že to pomôže. Takže iba taká nádej, že to nie je len o politike, ale aj... No a potom to porozumenie vlastne, že mimovládne organizácie sú v drvivej väčšine tie, ktoré poskytujú služby. A služby to bol ten leitmotív celého tohto. Čiže snažili sme sa hovoriť, že to nie sú len všetky ostatné činnosti, lebo na začiatku nebolo úplne jasné ani, čo je to služba. A my sme sa to snažili počas celého tohto projektu vlastne aj vysvetľovať a práve aj na tej administratívnej úrovni, takže ja verím, že aj toto padlo na úrodnú pôdu. Tak. Áno, ešte teda máme niekoho, kto by sa chcel teda niečo opýtať? Zatiaľ nevidím žiadny náznak. Áno, predsa. A poprosím vás, aj sa nám predstavte. Ešte vidím jeden náznak. Poprosím hlasnejšie, lebo myslím... Áno. Áno, môžete si ju stiahnuť aj cez ten QR kód, ktorý máte na tých vašich výsačkách, alebo keď sa nalogujete teda na stránku úradu, tak je k dispozícii. Dobre, nevidím žiadny náznak ďalšej otázky, takže dovolím si teda poďakovať dnešným našim diskutujúcim, pani Balážovej, Veronike Záhorian a Lucii Švecovej, ktoré teda sa nám pokúsili vniesť nejaký teda pohľad na to, ako sme teda usilovne pracovali necelé 2 roky a teda sprevádzať vás tým, že teda tými našimi výstupmi. A chcela by som upriamiť teda pozornosť na ďalšiu diskusiu, ktorá sa bude odohrávať opätovne teda v tejto miestnosti. A nasleduje teda prezentačný panel Prieskum kybernetickej bezpečnosti v mimovládnom sektore na Slovensku v roku 2023,
ktorú bude moderovať alebo budú moderovať naša kolegyňa Barbora Minárová a William Kaliňa, ktorý tu už dnes bol, myslím, že viackrát asi spomínaný v tých dopoludnejších teda hodinách alebo diskusiách. Takže určite pozývam vás teda aj na toto ich stretnutie. Ešte raz ďakujem teda našim diskutujúcim a vidíme sa snáď pri nejakej inej príležitosti.